čistou a radosnou, tebou ľúbenou, som tvojou ovečkou, malou a hodnávou, čistou a radosnou, tebou ľúbenou. Milujem kráľa a on ľúbi mňa, ja milujem kráľa a on ľúbi mňa, ja milujem kráľa a on ľúbi mňa. Asi väčšina medzibročania, ale vidím tu aj Kubinčanov milovaní, takže to je krásne spoločenstvo viery, lásky, radosti a Božieho pokoja. A poďme skúsiť ešte tak srdcom zaspievať to vyznanie, že ja milujem kráľa, áno, sme ovečkou, sme Boží ľud, ktorý on vedie ako pastier svoje stádo po tých dobrých cestách. Amen.
A niekedy tak hovoríme, my chceme ísť do cieľa, sme tak zameraní na ten cieľ, na večnosť, na nebo, že ako keby sme si zabudli užívať tú všednosť každodenných dní. Ale Ježiš povedal, že on nie je len cieľ, ale on je aj cesta. A my si musíme vedieť užiť s ním tú Božiu prítomnosť, aj to kráčanie, tú každodennosť, ktorá je možno taká, že nazývame ju všednosťou, ale tým, že je žitá s Bohom, tak to vôbec nemusí byť všedné. Takže milovaní, sme jeho ovečky, ktoré on ako dobrý pastier vedie po svojich cestách. Po svojich cestách. Že môžeme jesť z pokrmu Božieho slova každý deň. Že on nás nechce nechať vyhľadovať. Že to nie len na svätej omši máme možnosť počuť Božie slovo, ale naozaj každý deň v svojej modlitevnej komórke môžeme otvoriť Božie slovo. A môže nám byť zjavená Otcova láska, prejavená v Ježišovi Kristovi. Amen? Amen. Je to tak, milovaní. Takže ideme vyznať, že nielen, že sme jeho voňavé ovečky, očistené, obmité, voňavé, že nemusíme sa cítiť v hriechu, špine, hanbe a vine. Pálko o tom pekne nás povzbudzoval ešte pred svetou omšou. Ale my môžeme ísť životom takýmto spôsobom. Vyznávajú, že milujeme kráľa. A odpoveď na jeho lásku je to, že žijeme lásku medzi sebou. Amen. Láska je ten jazyk, ktorému každý rozumie. Amen, Pane. Tak nech je vyliata táto láska do našich srdc, do našich životov. A my z tohto miesta sme sa domov vrátili taký nasiahnutý tvojou prítomnosťou, tvojou láskou. Aby tí, ktorí sú doma a nie sú na tomto mieste s nami, aby si to všimli, že to sú z nás skvapkalo doma. Že naše príbytky nemusia byť posvedcované len koľadou, ale tým, že my žijeme to vedomie, že sme milovaní synovia a dcery Božie. Amen. Amen. Milovaní. Poďme to spoločne vyznávať. Som tvojou ovečkou, malou a voňavou, čistou a radosnou, kde bojujem. Som tvojou thank you.
Ďakujem, ďakujem, pane, že tvoja láska je to najväčšie výdavstvo, ktoré môžeme žiť, ktoré môžeme dať priestor, aby pôsobilo v nás, v našich osobných životoch, v našich rodinách. A tak nech je uvoľnená moc tejto tvojej lásky, ktorá je víťazná láska, ktorá dokáže premôcť a mariť všetky skutky a plány zlého. Ja ti ďakujem, pane, že ty si prišiel, poslal si Ježiša Krista na tento svet, aby boli skrížené jeho láskou, jeho mocou vykúpenia všetky tie veci, ktoré, s ktorými prichádza zlý do našich životov, aby kradol, zabíjal a ničil. Že mocou Ježiša Krista všetky tieto skutky a plány zlého boli skrížené a že my môžeme žiť jeho vôľu a jeho vôľa je láska, radosť, spravodlivosť, to Božie kráľovstvo žiť už ako predchuť neba na tomto svete. A tak ti ďakujem, pane, za ľud, ľud Boží, ľud vyznávajúci tvoje meno, že sme mohli uveriť a spoznať, aká je to veľkosť Božej lásky a dobroty. Takže vidím, že Braňo už prichádza, Martuška už vyšla, prvá dáma Lamanský chvál je už tu, takže parádne. Milovaný, teraz to začne, keď tu Braňo príde. Alebo len, nie, teraz to len bude...